98% ľudí ma neodoberá, prosím, stlačte na tlačítko odoberať, teraz si užite video. Aký máš názor na dvojsekundového matia. Nesledujem jeho content, máme spolu ongoing beef od 2015. roku, kedy ma začala hejtiť a nenávidieť za to, že som buzerant. A odtedy len pokračoval, proste ako si hľadať na mne, proste ako negatívne.